Prečo sú tvoje nahrávky o ničom? Nemáš vyriešenú akustiku. Priestorová akustika je odvetvie, ktoré sa zaoberá správaním sa zvuku v uzavretých priestoroch, ako sú učebne, sály, divadlá, kiná a samozrejme štúdiá. Zameriava sa na to, ako sa zvuk šíri a odráža v danom priestore a ako ho vnímajú poslucháči. Dôležité faktory v priestorovej akustike. Geometria miestnosti. Veľkosť a proporcie miestnosti ovplyvňujú šírenie a odrážanie zvuku. A to chceme eliminovať alebo upraviť. Ďalej materiály. Materiály stien, podlah a stropu ovplyvňujú absorpciu alebo reflexiu zvuku. A každý priestor má iné vlastnosti. Nábytok a iné predmety v miestnosti ovplyvňujú šírenie odrazmi od veľkých rovných plôch. No a k akustike samozrejme patria zvukové zdroje, to sú repráky, subwoofery alebo hudobné nástroje, ktoré skúšajú akustické vlastnosti miestnosti. No a samozrejme pozičné vnímanie. Je to vnímanie zvuku, ktoré sa môže meniť v závislosti od polohy poslucháča. Preto sa napríklad v réžii meriava tzv. Sweet spot. Je to miesto pre zvukára a ten potrebuje počuť všetko úplne najlepšie. Cieľom priestorovej akustiky je napríklad dosiahnuť optimálnu zrozumiteľnosť rečí, nástrojov alebo spevu a teda rovnomerné rozloženie zvuku. V niektorých prípadoch, ako sú nahrávacie štúdia, konkrétne pri zvukovej réžii sa hovorí o dozvuku 0,3 až 0,4 sekundy a pri spodných frekvenciách okolo 100 Hz 0,5 až 0,6 sekundy. Čo sa dá dosiahnuť hlavne výpočtom, meraním a tiež správnou voľbou a umiestnením akustických materiálov, ako sú absorbery, difúzory a basové pasce. Priestorová akustika je dôležitá oblasť, ktorá ovplyvňuje naše vnímanie zvuku v rôznych prostrediach. Pochopenie princípov priestorovej akustiky umožňuje vytvárať akusticky komfortné a esteticky príjemné priestory. Ako napríklad tu.